Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Sme v kapitole Kontext alebo kľúčové slovo His. Okamihu definície funkcie, ktorá obsahuje v svojom kóde This, nikto nevie, čo je hodnotou This. Nevie to JavaScript, neviem to ja, nevieš to ty. Hodnota his sa určuje až okamihu volania funkcie. Ak sa volá funkcia pomocou bodkového výrazu, tak hodnotou his je ten objekt pred tou bodkou. Ak sa volá normálne, tak hodnota je v globálnom priestore nedefinovaná. Takže najskôr deklarujeme objekt, lenže ten objekt obsahuje vlastnosť, ktorej hodnotou je funkcia, vtedy hovoríme o metóde, tak najskôr musíme definovať tú funkciu. Vytvoríme teda funkciu na riadku 3. Funkciu máme pripravenú, tak môžeme vytvoriť objekt. Prvou vlastnosťou je meno. Menom je Bob. Primitívny reťazec Bob. Druhou vlastnosťou je F, čo bude referencia na tú funkciu, ktorú sme si museli najskôr vytvoriť. Objekt máme pripravený. Môžeme teda deklarovať premennú, ktorej hodnotou bude referencia na tento objekt. Prechádzame na riadok 11. Tu chceme deklarovať premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Takže vytvárame tú funkciu. Je to riadok 11 a deklarujeme premennú k. Pridávame referenciu. Vytvoríme si ďalší objekt. Tentoraz tu bude jednoduchý objekt. Bude mať vlastnosť meno a hodnotou tej vlastnosti bude reťazec view. Môžeme teda deklarovať tú globálnu premennú a pridať referenciu na ten objekt. Dostávame sa až na riadok 17, kde si nájdeme vlastnosť f objektu, na ktorý ukazuje premenná siu. Siu ukazuje na tento objekt. Vlastnosť f tu nie je. Tak si ju musíme vytvoriť. A hodnotou tejto vlastnosti f bude to, čo je hodnotou vlastnosti f objektu, na ktorý ukazuje premenná objekt. Premenná objekt ukazuje na tento objekt a hodnota vlastnosti f je referencia na túto funkciu. Takže aj tu bude hodnota vlastnosti f referencia na funkciu. F je teda metóda. Teraz zavoláme funkciu f ako metódu objektu siu. Siu je referencia na tento objekt. Máme tu funkciu f, takže voláme vlastne funkciu na riadku 3. Takže do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok. Chceme sa vrátiť na 18. Voláme funkciu, vytvárame frame. Funkcia nemá žiadny argument. A máme tu podmienku, ak t
Thys je rôzne od nedefinovaného. O hodnote thys rozhoduje najskôr zásobník. Zásobník je 18 a potom riadok 18, kde vidíme, že tú funkciu voláme ako metódu objektu sew. Ako metódu premennej, ktorej hodnotou je referencia na objekt. To je podrobne povedané, presne povedané. Máme tu teda objekt, to znamená, thys je definované. Takže thys je rôzne od nedefinovaného, pretože toto sa vyhodnotí ako sew. Takže do konzoly vytlačíme hodnotu vlastnosti name pre thys. Thys je sew. Sew je referencia na tento objekt a máme tu name sew. Tak do konzoly vytlačujeme sew. Log reťazec sew bez úvodzoviek. Funkcia sa skončila, takže môžeme zničiť frame. Vraciame sa na riadok 18. 18 vyberáme do zásobníka volaní. Ideme na riadok 19. Chceme zavolať funkciu g, ale najskôr musíme zistiť, či máme prístup k tomuto. Vlastnosti f objektu, na ktorý ukazuje premenná sew. Sew objekt, premenná f. Máme to. Takže môžeme tú funkciu zavolať. Do zásobníka volaní si uložíme 19. Vytvárame frame. A voláme teda tú funkciu g. Tá funkcia g, jej definícia začína na riadku 11. A tá funkcia prijíma parameter k. To znamená, to bude naša lokálna premenná. No a voláme to s týmto. Premenná sew, referencia na objekt, vlastnosť f, čiže metóda, to v našom prípade je referencia na túto funkciu. Takže aj kačko musí byť referencia na túto funkciu. Môžeme prejsť do tela, v tele zavoláme tú funkciu k. To znamená, do zásobníka volaní si dáme 12. Vytvoríme si nový frame. Voláme to kačko teda. Kačko je referencia na funkciu, ktoré definícia začína na riadku 3. Nepríjma žiadny parameter. No a ideme zisťovať výsledok. Tú funkciu voláme normálne, nie je tam žiadna bodková syntax. Pozrieme si riadok 12. Takže this je nedefinované. Takže toto nebude pravda. Nedefinované nie je rozdiel od nedefinovaného. Takže do konzoly sa vytlačí ten text. Log nedefinovaný. Funkcia ukončila svoju činnosť. Ničíme frame. Ideme na riadok 12, 12 vyberáme z zásobníka volaní a na riadku 12 ideme volať tú funkciu k. Tú funkciu k sme volali, výsledkom bolo vytlačenie tej hodnoty nedefinovaného. Nedefinované do konzoly, takže končíme aj túto funkciu, ničíme frame, vraciame sa na riadok 19. 19 vyberáme z zásobníka volaní.
A tým sme skončili tento level. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata. Pochopil som.